Chávez, momentálne vedľa mňa sedí Stano Močkor a nebudem ťa predstavovať ja, ale podľa mňa bude najlepšie, keď sa ti predstaví on sám. Takže povedz mi, kto si, čo robíš a kde sa práve teraz nachádzame. Tak čaute, volám sa Stanislav Močkor, som vlastne reprezentant Slovenska v silovom trojboji, v powerliftingu a nachádzame sa akurát v Nitre, v 365 gyme, kde aktuálne cvičím. Koľko sa tomu už venuješ na takéto profesionálnej úrovni? Ako súťažne sa tomu venujem 2 roky. Ale v globále cvičím nejakých 5 rokov, ale chytilo ma to tak 2,5 roka dozadu cca. Ale hneď som vlastne začal súťažiť. Jasné, aké súťaže si napríklad vyhral konkrétne? Tak aktuálne vlastne najväčším môjim titulom je absolútny majster sveta. Celý čas sa tu bavíme o nejakom powerliftingu, ale ja ako úplne bežný pozemšťan neviem úplne presne, že čo to vlastne je. Stano, mohol by si mi to prosím ťa nejako definovať a bližšie mi to popísať? Takže powerlifting, vlastne silový trojboj, sa skladá z 3 disciplín. Ide o drep, tlak na lavičke a mŕtvý ťah, presne v tomto poradí na súťažiach. A ide vlastne o to zdvihnúť čo najväčšiu váhu na jedno opakovanie a všetky tieto disciplíny sa potom sčítajú do jednej váhy, do jedného totálu a z toho sa potom vlastne ten výsledok vytvorí. Hej, a napríklad teraz ty, keď ideš na súťaž, mám takú osobnú otázku na teba. Hej, každý, keď súťažíme, sme v nejakom strese, na niečo myslíme, aký je ten tvoj mindset, keď ideš do toho? Vyčistíš si hlavu úplne, alebo máš ten cieľ, ktorý si ideš vydobiť? Tak popravde, akože mne veľmi behajú v hlave akože nejakí takí moji idoly a motivačné videá, ktoré mám napozerané a vtedy vlastne presne tak vypnem a sústredím sa len fakt na tú extrémnu váhu, proste musím sa nejak vybudiť nejakým spôsobom. Hej, takže nasávaš tú atmosféru, vidíš tých svojich bohémov a proste dáš do toho všetko. Povedzme, že by som chcel vyzerať tak, jak ty, akože páčilo by sa mi to určite. A čo by som mal preto robiť, alebo čo by si odporúčal ľuďom, ktorí by sa tomu chceli naozaj začať venovať? Tak určite v prvom rade to najdôležitejšie je mať nejakú tú svoju disciplínu. To je veľmi dôležité, lebo tá disciplína potom súvisí aj s tým tréningom, aj s jedlom a podobne. A určite treba ísť hlavne postupne, netreba nič preháňať zo začiatkov, čiže ísť pekne od tých začiatkov krok po kroku. A ide hlavne o to upraviť si nejak ten jedálniček nejakým spôsobom a akože najlepšie dať si poradiť. Určite, preto sme tu aj my osobní tréneri, aby sme tých ľudí naviedli proste, ako na to majú ísť. Nie je dobré ísť proste do toho bez nejakých vedomostí a bez nejakých skúseností. Treba mať niekoho pri sebe určite. Hej, takže podľa teba úplne zlé je to, že ideš s kamarátom do fitka, ktorý nič nevie a on ti začne nakladať a potom na druhý deň sa nepostavíš, takže to je také kontraproduktívne, z tohto chápem. Hej, ako samozrejme v dnešnej dobe ľudia majú internet, vedia si napozerať nejaké videá, nejaké články, dosť sa toho dá zistiť naozaj a dosť sa toho dá napozerať aj z tých videí a nejakým spôsobom sa dá začať, určite. Ale je lepšie, keď predsa niekto ti poradí na tom začiatku. Hej, predsa len tie videá sú stávané vo všeobecnosti a keď máš toho osobného trénera, tak on ten tréning nastaví presne priamo na teba. Najväčšia chyba je to, keď hlavne mladí chalani do fitka s tým, že majú napozeraných nejakých profesionálnych kulturistov a chcú ísť vlastne ich tréning. To je tá najväčšia chyba, lebo predsa sú to borci, ktorí cvičia desiatky rokov, naozaj majú špeciálnu stravu, všetko špeciálne nastavené a tým pádom tí začiatočníci, tí mladí chalani nemôžu ísť to, čo idú profesionáli. Inými slovami, kým nevieš skákať, nelietaj. Mohol by si mne ako bežnému človeku nejako bližšie vysvetliť, ako vyzerá taký deň powerliftera? Tak deň powerliftera, máme to trošku jednoduchšie napríklad ako príprava kulturistov alebo tých estetických športovcov, hlavne čo sa týka stravy, nemusíme si až taký extrémny pozor dávať, čo jeme, ale samozrejme musíme dodržovať veľmi veľa vecí, tým pádom, že tréningy sú veľmi náročné, silové, ťažké tréningy, tak to vyžaduje naozaj veľa oddychu, veľa odpočinku a určite tú kvalitnú stravu. Jasné, takže aj keď máš také viac voľnú tú stravu, alebo tak by som to povedal, že si môžeš dať 2 burgery do týždňa, ale aj tak si na to dávaš pozor, takže... Presne tak, základ je dodržovať nejaké veci, napríklad nejaké množstvo mäsa, nejaké množstvo tých sacharidov a podobne, ale ja si môžem dovoliť riešiť nejakými tými sladkosťami a podobnými vecami. No, toto je veľmi veľká výhoda podľa mňa tohto športu. Čo sa týka váh, aké váhy dvíhaš a aké váhy si dvíhal na začiatku? Alebo v akých váhach sa to vlastne pohybuje celé toto?
Tak aktuálne tie váhy sú také celkom zaujímavé, lebo dá sa povedať, že v každej tej disciplíne silového trojboja držím ja národný rekord v mojej vlastne kategórii. A tie váhy sú teraz napríklad, keď zoberieme drep, to je síce tréningovo, mám 280 kg, bench press, teda tlak na lavičke, tam držím vlastne národný rekord v každej federácii na Slovensku a ten tam mám najviac zapísaný 212,5 kg, s ktorou som vlastne vyhral aj absolútneho majstra sveta a mŕtvý ťah tam mám rovných 300 kg. Pekné. A za akými si začínal váhami? Začínal som úplne s takými, keď zoberiem to tak, že keď som vlastne začínal trošku akože sa nejak venovať tomu trojboju alebo respektíve trénovať silovo, tak vtedy som začínal napríklad tlakom na lavičke s bench pressom s váhou 150 kg. No vidíš, takže sa vypracoval, takže sa neboj, keď ty začneš a nezvihneš toľko, to je zase o tom, čo sme sa bavili. Tak si nie je suchár, ale sa musíš vypracovať. Presne tak, treba proste čas na to. Na všetko treba čas a hlavne súťaž po súťaži som aj ja získal nejaké nové skúsenosti, ktoré mi pomohli zase v tej príprave ďalej. Počul som, že si mal veľmi, veľmi aktívny minulý rok. Čo to bolo zač pre teba, alebo čo sa tam dialo? Tak minulý rok bol vlastne pre mňa taký nový v tom, že som mal veľmi veľa sponzorov a tým pádom ma dosť tlačili na súťaže a minulý rok som absolvoval vlastne 13 súťaží, z ktorých som mal 11-krát zlato a 2-krát striebro. Veľmi šikovný chlapec. A čo plánuješ do budúcna dosiahnuť, alebo také tvoje pomyselné ciele teraz? Alebo ideš na nejaké súťaže, máš niečo, že kde by si mal byť tento rok, kde by sme ťa mohli vidieť a podporiť? Tak vždy mám také plány do budúcna, ale také dá sa povedať, že krátkodobé. Nič nejak extrémne do nejakej budúcnosti neplánujem. A vždy na ten rok si dám nejaké plány, čo chcem dosiahnuť, kam chcem ísť a podobne. A tento rok bude dosť pestrý, pretože tento rok vlastne chcem zakladať aj vlastný klub, trojbojársky. A čo sa súťaží týka, tak súťažnú sezónu začínam vlastne v polke apríla, klasickými majstrovstvami Slovenska. Následne potom majstrovstva Európy, čo ideme do Nemecka a majstrovstva sveta vlastne jednej federácii ideme do Ameriky, čo máme v Chicagu a potom vlastne máme ďalšie majstrovstva sveta v druhej federácii, máme tento rok u nás na Slovensku a konkrétne dokonca u nás v Nových Zámkoch. Wow, to som aj nevedel, že u nás v Nových Zámkoch sa niečo takéto deje. Pre tých, ktorí nevedia, ja som Novozámčan. A čo by som ti k tomu povedal? Vyzerá to tak, že tento rok bude tiež pre teba pestrý, rovnako ako bol minulý rok a ja ti prajem, aby si dožal minimálne toľko úspechov, ako v tom minulom roku. Ďakujem. Ďakujem ti za tvoj čas.